Priatelia, zajtra sa mali konať dva súdy s ľuďmi, ktorí sa previnili len tým, že odmietli dodržiavať nezmyselné, totalitné, protiľudské, protiústavné, protizákonné covid opatrenia. Chcem vás upozorniť, že ten druhý súd, ktorý mal byť o 12:30 popoludní na okresnom súde v Topolčanoch, tak je zrušený, je odročený. O to viac sa však môžeme všetci sústrediť na ten súd v Piešťanoch, ktorý začne o 8:30 ráno proti kapitánovi ozbrojených síl vo výslužbe inžinierovi Jozefovi Dobrodkovi, ktorý sa proti tomuto štátu mal previniť len tým, že odmietol plniť nezmyselné fašistické nariadenia a opatrenia a ako slobodný občan si išiel nakúpiť v Lidli. K tomu ešte príďte o 8:30 na okresný súd v Piešťanoch podporiť kapitána ozbrojených síl Jozefa Dobrodku, pretože z jeho odvahy, z jeho osobného príkladu ako otca 3 detí a odvážneho človeka by si mohli brať príklad všetci príslušníci ozbrojených síl, aj tí, ktorí sklopili uši, aj tí, ktorí sa na tých nezmyselných opatreniach podielali. Takže ešte raz, priatelia, zajtra 8:30 na okresnom súde v Piešťanoch. Teším sa na vás.